Slovenské národné divadlo sa musí zaobísť bez Jána Koleníka. Tohto herca neuvidíme v žiadnej novej divadelnej hre. Jano dal totiž v národnom výpoveď. Už o pár dní uvidíme Jána Koleníka v netradičnej úlohe v emotívnom seriáli Jenny. Zahrá si vdovca s dvoma deťmi. Jeho staršia, iba 15-ročná dcéra bojuje s onkologickým ochorením. Nemáš vlasy? Ale vyzerá super. Po 16 rokoch na doskách v Slovenskom národnom divadle spravil Jano Koleník zásadné rozhodnutie. Požiadal som externý úväzok, chcem hrať všetky inscenácie, ktoré mám na repertoári a tie sa budú hrať určite ešte 10 rokov, lebo sú veľmi úspešné, ale požiadal som o uvoľnenie v zmysle, že nebudem skúšavať novú hru, žiadnu novú hru. Ak ste mali obavy, že tohto sympatiaka už v divadle neuvidíte, sú zbytočné. Jano si iba dočasne povedal, že nepôjde do žiadnych nových divadelných projektov. A ak sa pýtate, prečo urobil takýto rázny krok, odpovede, mal veľa práce mimo divadelných dosiek. Áno. Hlavný dôvod bol asi to, že televízia Joj mi dala veľkú príležitosť zase seriálu, takže idem nakrúcať obrovský projekt aj pre Českú televíziu, ktorý je veľká výzva, budem tam hrať aj zase troška takú psychologicky náročnejšiu úlohu policajného vyjednávača a zdôvodnil som si to takto. Povedal som, že chcem sa venovať len jednej veci poriadne, aby iná vec nebola ukrátená a nedá sa sedieť na viacerých stoličkách naraz. Zistil som to viackrát a ja myslím, že už mám dosť veľa rokov na to, aby som si vedel upratať ten svoj čas, aby aj ja som istým spôsobom netrpel. Ale ak si myslíte, že to bolo pre herca jednoduché rozhodnutie, mýlite sa. To, že sa vzdáš niečoho, dajme tomu, že som si zobral voľnosť divadla, alebo že odmietnem takú prácu, tak aj to je vystúpenie z komfortnej zóny, pretože teraz vieš, že nebudeš mať príjem, že nebudeš mať prácu a keď sa vrátiš a budeš sa o ňu uchádzať, tak ju nemusíš zase dostať. Erika Barkolová, televízia Joj.